Dnes budeme teda pokračovať v téme o spájaných zoznamoch ďalej. Konkrétne sa pozrieme dneska na binárny vyhľadávací strom, ktorý je takým špeciálnym prípadom práve spájaných zoznamov. A potom sa pozrieme ešte na jednu novinku, ktorú máme v súvislosti s tým, čo všetko sa dá v C-čku urobiť, a konkrétne to budú uniony. Takže poďme postupne na to. Naposledy sme sa bavili, začínali sme naposledy rozprávu o poliach. Trošku sme sa vrátili v histórii, bavili sme sa o tom, že na čo polia teda sú dobré, čo sa s nimi teda dá robiť. Skončili sme pri tom, že vlastne oni sú celkom fajn. Až pokiaľ sa nezačneme baviť o tom, že aj tie polia majú nejaké obmedzenia. Konkrétne sme sa bavili o tom, že, alebo teda tak tie obecné obmedzenia, o ktorých sme sa bavili už od prvého ročníka, boli, že pole má konečnú veľkosť prvkov, a druhé také obmedzenie bolo, že vlastne viem do neho ukladať naraz iba rovnaký typ údajov. Alebo teda jednotlivé položky poľa môžu byť jedného typu údajov. To, čo sme robili teda minulý týždeň, tak sme si ukázali spôsob, ako sa vlastne vyhnúť problému, alebo tiež vyhnúť problému, alebo obísť problém s veľkosťou poľa, tým, že sme predstavili nový dátový typ, alebo teda nie, že nový dátový typ, ale dátovú štruktúru s názvom spájaný zoznam. A tým sme si ukázali, že ako je možné vlastne vytvoriť zoznam takej dĺžky, koľko má dokopy prvkov. Takže tým pádom sme obmedzili, ale odstránili to jedno z tých dvoch obmedzení, o ktorých som hovoril. Teda vieme vyrábať zoznamy, ktoré budú mať toľko prvkov, koľko je potrebné. A okrem toho sme si ešte potom ukazovali v rámci prednášky rozličné operácie, ktoré vieme s týmto poľom robiť, alebo to nie je s poľom, ale s týmto typom zoznamov robiť. Čiže ukazovali sme si základný krok operácie, teda ako prvky do tohto zoznamu vkladať, ako ich vyhľadávať, ako ich aktualizovať a nakoniec samozrejme ako ich mazať. Ten zoznam, ktorý sme vytvorili, sa volá spájaný alebo spojkový, pretože ako aj tu vidno, tie žlté alebo oranžové šípky, ktoré sa tu teda nachádzajú, tak vlastne predstavujú istým spôsobom spojky, kedy vlastne, že každý jeden uzol tohto zoznamu ukazuje na ďalšiu položku v zozname. No, rovnako sme si ukazovali aj to, že takéto zoznamy majú využiť aj v iných oblastiach, teda nie len v programovaní v C-čku, ale že bežne sa dá s takýmto prístupom stretnúť napríklad aj v súborovom systéme, kde tie súbory nie sú uložené v jednom kuse na tom disku, ale sú rozhodené alebo teda rozkrájané na menšie časti, už podľa toho, jak sa budeme baviť, tak môžu to byť nejaké bloky, čanky, sektory, to teraz terminológii nemusíme riešiť. A kde vlastne jeden ten blok potom vie ukazovať na ďalší blok, z ktorého je ten súbor postavený alebo pozostáva, a tým pádom vieme urobiť nejakú reťazku a vieme ten súbor uložiť pomerne že efektívne a elegantne. Samozrejme, toto neplatí o každom súborovom systéme, ale to tu nemusíme teraz rozoberať. Podobne ďalšia ilustrácia bola, že podobný spôsob sa používa napríklad pri prenose dát po sieti, kedy sa vlastne celá správa, prenáša obrázok, tak sa rozkúskuje na drobné časti, ktoré voláme pakety. A tie pakety sú očíslované, čiže ja keď ich začnem posílať z jednej strany a druhá strana ich začne prijímať, tak si začne rátať, že či naozaj tie pakety idú v správnom poradí. A v prípade, že niektorý paket sa cestou poškodil alebo nebol doručený vôbec, tak viem poslať tej druhej strane správu, že počúvaj, head, tak tento tu na paket mi nedošiel, pošli mi ho ešte raz. A ono bez problémov teda pošle. No, čiže to bolo ono. Jediné, s čím sme skončili ako s istou nevýhodou, alebo to, čo sme videli ako istú nevýhodu, bolo, že zložitosť zostáva stále lineárna. Čo je teda, síce vyriešili sme problém s veľkosťou takejto organizácie údajov, ale problém, ktorý tu zostal, je zložitosť jednotlivých operácií, s ktorými sa nad takouto dátovou štruktúrou pracuje. No a dnes sa skúsime teda že pohnúť ďalej, ukážeme si ďalšie alternatívy spájaných zoznamov.
Teda ten jednosmerný nie je jediný typ, ale ukážeme si teda ďalšie alternatívy a popri tom sa zamyslíme takisto nad tým, že či náhodou s tou zložitosťou nevieme niečo spraviť. Tak, to, o čom sme sa teda bavili naposledy, by sa dalo nazvať teda, že jednosmerný alebo jednoduchý spájaný zoznam. Tento typ, teda preto sa volá, že jednoduchý, alebo jednosmerný, pretože odkazuje z jedného uzla iba na jeden ďalší. No, máme ale potom takú alternatívu, rozšírenie toho jednosmerného je dátová štruktúra, ktorá sa nazýva, že obojsmerný, alebo teda, že dvojitý, už v závislosti od prekladu a možno, že aj od použitia. No a na ten sa pozrieme teraz bližšie a rovno si môžeme teda, že ukázať ilustráciu, že ako to vlastne potom vyzerá. Takže podobne, mám tu na niekde referenciu na prvý prvok v tomto zozname. Zase zľadom na terminológiu môže to byť označované first, root, head, podľa toho, že aké dáta sa v tom nachádzajú. No a ten úzol, ktorý vytvára jeden záznam v tomto zozname, má okrem samotných dát referenciu na predchádzajúci prvok a takisto aj referenciu na nasledujúci prvok. A týmto spôsobom viem sa z ktoréhokoľvek prvku dostať ako na koniec, tak aj na začiatok tohto zoznamu. Čo vlastne znamená, že aj tie operácie, ktoré sme robili minulý týždeň s tým jednosmerným spájaným zoznamom, by sa dali do značnej miery zjednodušiť, pokiaľ by sme mali obojsmerný spájaný zoznam. No, jasné, ak by sme toto tu mali definovať v jazyku C, takže v princípe je to viac menej jasné, vytvoríme štruktúru, ktorá sa bude volať node, samozrejme bude niesť samotné údaje, čo sme sa bavili, nemusí to byť len jedno číslo, môže to byť priadny štruktúrovaný typ, ktorý bude, ja neviem, niesť informácie o osobe, či meno, priezvisko a nejaké ďalšie náležitosti. A okrem teda referencie na nasledujúci prvok tohto tu na úzlu, bude odchádzať referenciu aj na predchádzajúci prvok. Takže takto vyzerá v princípe implementácia obojsmerného spájaného zoznamu alebo spojkového zoznamu. Otázkou je, že na čo sa to dá využiť v praxi. Tak keď začneme od takých tých trápnych alebo jednoduchých riešení alebo aplikácií, tak minulý týždeň sme tu mali jednosmerný zoznam. Pomocou neho, alebo teda, že v rámci tej implementácie by sa nám pomerne ťažko robil napríklad, že prechod tým zoznamom smerom od konca na začiatok. Hej, že dala by sa tam využiť rekurzia, ale to by mohlo mať, že riadne pamäťové nároky v prípade, že by ten zoznam bol veľmi veľký. Alebo potom by sme si len urobili nejaké počítadlo, ktoré by rátalo, že ktorý prvok momentálne v tom zozname mám a za každým by sme prechádzali od začiatku až po o jedno menej alebo na ten predchádzajúci prvok. Čo by ale teda, že výrazne zvýšilo časovú náročnosť tohto tu na problém. No, ďalším prípadom by mohol byť napríklad, a to si tu na trošku odbočím, chvíľočku, a nie, toto je on. Takže keď tu napríklad pustím takéto video, tak jedným z prípadov využitia obojsmerného spájaného zoznamu môže byť práve, že prehrávanie videosúborov. Pretože keď stlačím klávesu doprava, tak pôjdem v pohode dopredu. A keď stlačím klávesu doľava, tak pôjdem zase dozadu. Čiže jednoduchý príklad toho, ako sa dá teda, že použiť obojsmerný zoznam, alebo tá dátová štruktúra obojsmerný zoznam, je presne práca s multimediálnymi súbormi. Hej, čiže ja to už je jedno, že či to je zvuk, či to je obraz, proste viem chodiť v tom súbore ako dopredu, tak aj dozadu. Po prípade, tak sú ešte parádnejšie prehrávače, ktoré vedia aj prehrávať, teda že spätne. Čiže to by mohol byť ďalší taký príklad. Ďalším príkladom toho spájaného zoznamu môže byť taká špecialitka. Sú zoznamy, ktoré sa volajú, že kruhové, z anglicky circular linked lists. A oni už v podstate z názvu vyplýva, že vlastne posledný prvok sa prepája s prvým prvkom toho zoznamu.
Čo vlastne znamená, že ako keby začiatok tam neexistoval. Po prípade môže to byť nejak špeciálne označený úzol, už v závislosti od kontextu, ale v princípe to znamená, že stačí, že mám adresu ktoréhokoľvek prvku tohto zoznamu a viem sa dostať už na ktorýkoľvek iný. Čiže netrpím tu takým tým problémom ako v prípade jednosmerných alebo obojsmerných spájaných zoznamov, že pokiaľ stratím referenciu na buď ten prvý, alebo v prípade obojsmerných na ktorýkoľvek z nich, tak vlastne strácam celý zoznam. Hej? No a teraz, že na čo sú dobré, alebo teda, že kedy sa, akým spôsobom sa dajú použiť takéto kruhové zoznamy, tak jedným z nich je napríklad, že ľubovoľná, alebo to nie je ľubovoľná, ale niektoré doskové hry. Čiže tie začínajú na tomto políčku, alebo to ja mám tu na Monopoly, tu sa hra začína na políčku Go a postupne teda tí hráči idú okolo po každom jednom políčku, až znova trafia Go a znova idú dokola. Čiže toto je veľmi jednoduchý prípad toho, ako ten kruhový zoznam spájaný môže vyzerať. Čiže každé jedné políčko je vlastne štruktúra typu node a každý jeden má referenciu ako dopredu, na nasledujúci prvok, tak aj dozadu a všetky sú prepojené, alebo posledný prvok je prepojený s prvým. Čiže toto je jeden z takých tých že pekných prípadov kruhových zoznamov. Ďalší môže byť v princípe, že keď už hráte nejakú tú hru, tak zvykne byť pravidlo, že tak tí hráči v tej hre sa striedajú postupne jeden za druhým. A keď prejdú všetci, tak zase ide sa od prvého. Čiže to je ďalší taký ten príklad použitia toho kruhového spájaného zoznamu. Niektoré hry, a to už môže byť vlastne aj možno, že trošku Monopoly, majú tú vlastnosť, že vedia hráča posunúť aj smerom naspäť, hej, o niekoľko políčok, alebo keď hráte napríklad Uno, tak celý smer hry sa dá meniť v rámci toho hrania, čiže nie len, že ja neviem, hodí kartu predchádzajúci hráč, ale že momentálne od tohto momentu, ako sa hodí táto karta, tak sa smer hry otočil na opačnú stranu. Čiže tam je to viac menej nevyhnutné, takýto prístup. No, tak, sedí vec, čiže tu sme si ukázali niekoľko ďalších typov spájaných zoznamov. Vy sa o nich budete pravdepodobne viacej ešte učiť na údajových štruktúrach a algoritmoch, čiže nebudeme rozpitvávať ešte nejaké ďalšie možnosti, ale skúsime teda to zamyslenie, čo sa týka práve zložitosti operácií pracujúcich nad spájanými zoznamami. No a v princípe, keď sa to tak vezme, tak tá zložitosť sa veľmi nezmenila ani v prípade teda, že obojsmerných zoznamov, ale keby sme napríklad sa zamysleli nad tým, že ten zoznam alebo prvky v tom zozname by boli nejakým spôsobom že usporiadané a my by sme potrebovali realizovať operáciu vyhľadávania, tak ak si už len spomenieme na binary search metódu, tak vlastne by nám veľmi pomohlo, keby ten root ukazovateľ, alebo ten ukazovateľ na prvý prvok v tom zozname nebol ten najnižší, ako keby z ľavej strany, alebo ten prvý v tom zozname, ale bol práve prostredný. Lebo tým pádom by sme vedeli ušetriť už vlastne ako keby polovicu, alebo takže tým, že by sme boli v strede, tak vlastne nemusím prehľadávať jednu alebo druhú polovicu, že vystačím si len s n pol prechodmi, kým nájdem vlastne ten prvok, ktorý hľadám. Čiže tá zložitosť by sa síce znížila, ale nie nejako mimoriadne, hej, lebo stále by to záviselo od počtu položiek, čiže tá zložitosť by bola stále lineárna. No, tu ale je dobre sa zamyslieť ešte nad jednou vecou, a síce, že ja keď som si to teraz predstavil, keď som robil tú ilustráciu, že vlastne viem z jedného úzlu, alebo teda, keď ho mám teda že usporiadaný a vezmem ten jeden, ho takto zdvihnem do hora, tak vlastne ako keby tie dve časti mi tak ovísnú, či mi vytvoria nejaké ramena, hej? A teda viem, že ak tu je nejaká hodnota, tak dajme tomu, že to, čo sa nachádza na ramenách vľavo, tak bude menšie a to, čo sa nachádza v tom ramene vpravo, bude väčšie. No, a toto viem využiť napríklad takým spôsobom, že v konečnom dôsledku ja nemusím zobrať len jeden ten úzol. Ale na každý úzol, ktorý tam je, tak by som vedel urobiť niečo podobné.
Čiže každý jeden by mal nejaké takéto rameno ďalšie, hej? A teraz ďalší úzol a ten by mal tiež rameno. Alebo teda dve ramena. A teraz by som sa videl zase pozerať rovnakými očami, teda že ak v strede, alebo ten najvrchnejší úzol v tom takom trojuholníku, ktorý som vybral, je vlastne že najväčšia hodnota v rámci toho trojuholníka, tak to, čo sa nachádza vľavo, bude menšie a to, čo sa nachádza vpravo, bude zase väčšie. No a takto síce lamersky, amatérsky som opísal taký len predstavu alebo také ľahké zamyslenie nad tým, že ako by sme vedeli trošku že skaziť ten spájaný zoznam, ale tým, že by sme urobili niečo takéto, tak by sme urobili dátovú štruktúru, ktorá sa volá že tri strom. A teda jedna z tých definícií, ktorá je tuto z Wikipédie, znie, že OK, je to widely used abstract data type, čiže je to veľmi široko používaný údajový typ a abstraktný údajový typ a je to pravda, akože so stromami sa naozaj stretnete v mnohých oblastiach, no však uvidíte, ktorý simuluje hierarchickú stromovú štruktúru. Takže jedna z prvých vlastností, ktorá sa už tu nás spomína, je, že používa hierarchickú stromovú štruktúru. Čiže bude ideálny tam, kde budeme vedieť, alebo kde sa budeme snažiť opísať nejaké hierarchie. S rootovským alebo koreňovou nejakou hodnotou a pod stromami of children with the parent node. No a s pod stromami nejakými, ktoré majú nejaký že rodičovský úzol. No a tie sú reprezentované pomocou nejakých linked nodes. Čiže toto je už niečo, čo poznáme, čiže celé to bude prepojené pomocou nejakých že prepojených úzlov. No, super. Ale pozrieme sa teda na to, že ako taký strom vyzerá, lebo síce tá definícia hovorí jedno, chvíľku potrvá, kým si to bez nejakého obrázku teda, že predstavíme, ale mám tu teda jeden obrázok, ktorý ukazuje, že ako taký strom vlastne vyzerá. No, a môžeme pomaličky identifikovať. Čiže ten strom sa obecne skladá z úzlov a z hrán, ktoré prepájajú uzly medzi sebou. Takže uzly sú tieto guličky, krúžky a hrány sú vlastne prepojenia medzi nimi. Čiže mám tu ten najvyšší úplne úzol, ktorý sa nachádza, sa volá, že koreňový. Bavili sme sa o tom, že ten strom opisuje nejakú hierarchickú štruktúru a tento koreňový úzol by v podstate mal znamenať, že to je ako keby v tej hierarchii najvyššie. Hej. Čiže to je jedna vec, čiže to je koreň celého stromu. Možno ešte taká tá poznámka pre bystré oko, tak vieme, že stromy obyčajne sa skladajú z nejakého koreňa, z nejakého z kmeňa a zo samotnej koruny. A toto tu vyzerá viacej menej, ako keby to bola len tá časť stromu, ktorá je koreňom. A v princípe je to pravda, hej? Ale ten termín aj tak sedí, akože takto usporiadanú dátovú štruktúru voláme strom. No, takže poďme ďalej. Čiže máme úzly sú poprepájené vetvami. Je tu špeciálny úzol, ktorý sa volá že koreň, alebo rútovský úzol. Každopádne ten jeden úzol môže mať niekoľkých potomkov. Hej, čiže to sú nejaké že child nodes a každý jeden ten potomok má svojho má svojho rodiča, hej? A čiže Bčko má rodiča A, Cčko má rodiča A, Ičko má rodiča H. Je tu len jeden úzol, ktorý rodiča nemá, a to je práve ten koreňový. Hej, čiže každý jeden úzol, alebo teda child úzol má svojho rodiča, ale obecne v celom strome jeden úzol rodiča nemá a ten sa nazýva koreňový. Keď sa tu rozprávame o tých child alebo potomkoch tých jednotlivých úzlov, tak v podstate Bčko má child node Hčko, ale to Hčko spolu so všetkými ďalšími úzlami potom vytvárajú tzv. Subtree alebo nejaký že podstrom. No a samozrejme ten strom má nejakú hĺbku a má nejakú že výšku. Hej? A keď sa budeme hovoriť o výške stromu, tak tá je definovaná ako výška jeho koreňového úzla. Hej? Čo vlastne znamená, že to je vzdialenosť od koreňa po najďalší alebo najvzdialenejší úzol, ktorý je listom toho stromu. To som ešte zabudol povedať, že zatiaľ sa bavíme o úzloch ako takých, ale sú to ako keby dva typy úzlov. Jeden je úzol takýto obecný a druhý je úzol, ktorý sa volá že list stromu.
A list stromu je význačný tým, že má svojho rodiča, ale nemá potomkov. Takže keď sa teraz vrátime ešte ku tej výške, tak výška je vzdialenosť stromu od najvzdialenejšieho listu. Čiže tuto vyzerá tak, že výška bude 1, 2, 3. V prípade Ječka aj Ička. Hej? Lebo to sú také tie najvzdialenejšie. Dobre, takže takto ten strom vyzerá. My sa poďme pozrieť teraz na to, že ako sa dá ten strom použiť. Bavili sme sa o tom, že je to hierarchická štruktúra, takže vieme napríklad, jeden z takých tých základných príkladov môže byť, že keď sme v školstve, tak každý jeden predmet, ktorý absolvujete, má svoje prerekvizity. Takže keď sa vezme, ja neviem, programovanie v jazyku C, tak ten má prerekvizitu základy algoritmizácie a programovania. Keď postúpite do ďalšieho ročníku, budete tam mať objektové programovanie a to už môže mať teda v závislosti programovanie v jazyku C a ešte aj to základy, ktoré má vlastne že závislosť základy algoritmizácie a programovania, ale to objektové programovanie ešte môže mať závislosť aj základy softvérového inžinierstva, aj ktoré máte tiež teraz v ročníku. Či to môže byť jeden taký ten príklad. Ďalším príkladom môže byť napríklad toto. Vy, čo používate Linuxy, tak viete, že software sa tu inštaluje pomocou balíčkov a toto je vlastne, že zoznam závislosti balíčka s názvom MC. MC Midnight Commander, keď robíte v príkazom riadku, pravdepodobne ste sa s ním stretli, je to vlastne taký ten navigátor alebo manažer nad súborovým systémom, či niečo na spôsob Total Commanderu vo Windowsoch. Čiže ten závisí od týchto tu balíčkov, všetkých na tej ako najbližší potomkovia, ktorí sú, a tí samozrejme majú nejaké ďalšie závislosti. Takže na to, aby sa nainštaloval ten MC, tak sa musia vyriešiť všetky tieto závislosti. Čiže ako keby správa doľava sa potom robí, musia byť všetky splnené, čiže nainštalujú sa jeden za druhým, až tak nakoniec sa môže nainštalovať ten Midnight Commander. Ďalším takým príkladom môže byť napríklad toto. Toto poznáme ako nejaký pavúk športových zápasov, čiže zase začína sa zľava doprava. No, to sa ešte možno, že som mohol spomenúť, že vlastne orientácia toho stromu môže byť taká, že rozličná v závislosti od toho, že v závislosti od kontextu, že aké dáta sa v ňom uchovávajú. Obecne tá organizácia vyzerá takto, ale tu sme si ukázali, že je tu závislosť balíčka MC a tie závislosti idú doprava. Čiže ako keby sme mali ten strom otočený. Tu sa to v princípe nič nestane, aj keby sme ho otočili ešte o 90 stupňov a vytvorili by sme takýto strom. Ale tu v princípe ten strom zvykne vyzerať takto, lebo je to vlastne že kombinácia dvojíc, ktoré potrebujú odohrať zápas. Tým sa vytvorí ďalšia nejaká kombinácia dvojíc, ďalšia, až nakoniec vyjde vlastne, že jeden víťaz a potom tuto je nejaký niekto, kto bude hrať o tretie, štvrté miesto. No, ďalším takým príkladom môže byť napríklad toto. Toto je vlastne stromová štruktúra, ktorá sa používa v súborovom systéme a teda ukazuje, že máme tu momentálne nejaký priečinok pro rok 2020 a v ňom sa nachádza na tej prvej úrovni priečinok PS1 a súbor s názvom README. No a pod tým PS1 sa potom nachádzajú nejaké ďalšie takéto súbory. Čiže to je tiež ďalší príklad teda použitia stromovej štruktúry alebo stromovej hierarchickej štruktúry v praxi. No, máme tu ale ešte jeden taký, že špeciálny typ stromu a to je tzv. Binárny vyhľadávací strom. Ak ste si všimli, tak ten predchádzajúci strom, ten taký obecný, tu na tejto úrovni mal troch potomkov ten uzol a tento tu na Bčko má dvoch, Cčko nemá žiadného a tak ďalej a tak ďalej. Ale binárny vyhľadávací strom je práve tým povestný, teda jedna jeho základná charakteristika je, že každý jeden úzol môže mať maximálne dvoch potomkov. Preto sa volá binárny, lebo v princípe sa budem na to pozerať, že to je nejaký ľavý a pravý potomok, pričom môže presne znamenať, že ak tu nám mám nejaké číslo 8, tak vľavo to bude pravdepodobne znamenať, že to, čo je v tom ľavom podstrome, bude všetko menšie ako 8 a to, čo je v pravom podstrome, bude zase všetko väčšie ako 8.
A my týmto tu vieme potom akože prechádzať tým stromom a takto uložené dáta vlastne vieme aj potom vizualizovať, lebo vieme prejsť tým stromom rozličnými spôsobmi, kedy viem sa dostať, ja neviem, že na najnižší uzol a postupne budem vedieť vypísať, že to je 1, 3 a potom doprava pôjdem, že to sú už len nejaké väčšie hodnoty, ale zase najnižšie je 4, potom 6, 7 a tak sa dostanem, no proste prejdem to celé. Tie metódy prechodu takýmito stromami alebo binárnymi vyhľadávacími stromami sa budete učiť na predmete údajové štruktúry a algoritmy, či nejaký inorder, preorder, postorder, či to vás čaká tam. My sa tu budeme venovať trošku iným veciam. Nás bude zaujímať, pretože stále sa bavíme na tému spájané zoznamy, takže keď si všimnete, tak aj v tomto prípade je to spájaný zoznam. Akurát nie je úplne jednosmerný, lebo keď sa pozriete na tú osmičku, tak šípka ide jedným smerom síce doľava a druhým smerom ide doprava. Ale už to nie je o tom, že mám ich v jednej línii, že je to zoznam, že je to nejaký rad, nejaká postupnosť. Hej. V tomto prípade robím hierarchickú štruktúru a teda tá osmička už to nebude, že next, ten odkaz na ďalší prvok alebo next a previous, ale už to momentálne bude práve o tom, že dajme tomu, že to bude, že ľavý a pravý podstrom, alebo ľavý a pravý prvok. Po prípade to môže byť, že ja neviem, yes, no, true, false. Všetko závisí od toho, že aký je kontext tých dát, ktoré tam ukladáme. Čiže keď to bude, ja neviem, že menší, väčší, tak to môže byť presne tak, ako to máme teraz, že snažím sa usporiadať nejaké hodnoty, nejaké údaje. Pokiaľ by sme robili nejaký, že true, false, tak by to mohlo byť napríklad o nejakom dialogovom strome v nejakej počítačovej hre. Čiže tých spôsobov použitia alebo takých tých že interpretácií toho stromu môže byť, že veľa. Všetko závisí od toho, aké dáta sa v ňom budú teda nachádzať. No, otázkou v tomto prípade je, že ako to bude so zložitosťou. Pretože v tomto prípade sa tá zložitosť rozhodne zmení. A obecne priemerný prípad takto usporiadanej dátovej štruktúry, alebo teda priemerný prípad, dajme tomu, že operácie vyhľadávanie v takto usporiadanej dátovej štruktúre, bude logaritmus n. Pričom najhorší prípad bude stále n, hej, čo znamená, že je lineárny. A teraz, ktorý je ten najhorší prípad? Ten by bol napríklad, keby sme mali len 3 uzly, táto jednotku, trojku a osmičku. Hej, že by boli v jednej takej tej, nie rovine, ale že by to bola iba ako keby jedna vetva. Čiže v tom prípade je to najhorší prípad, ktorý môže nastať. A aby tento prípad nenastával, lebo jasné, keď do toho budem postupne vkladať ako keby už usporiadané dáta, tak presne do takéhoto prípadu vojdem. Ale to sa zvykne riešiť tým, že ten strom sa zvykne vyvažovať. Čiže ja keď tam vložím nejaký ten prvok, tak ako keby snažím sa ho vložiť na takéto že správne miesto, aby som zachoval, aby som ten strom zachoval a aby mal čo najnižšiu výšku alebo hĺbku v tom strome. Hej, aby tá zložitosť stále bola reprezentovaná ako logaritmus n. Dobre, týmto operáciám my sa venovať nebudeme, čiže to zase len reklama do zimného semestra 2. ročníka. Budete mať o tom predmet, ktorý sa volá údajové štruktúry a algoritmy. My sa pozrieme na to, že ako jednak naprogramovať niečo takéto a ako to využiť pre náš nejaký prospech. Hej. Čiže pozrieme sa na to z toho pohľadu C-čkového. A to, čo budeme robiť, bude taká jednoduchá implementácia, jednoduchá hra, ktorá sa volá že Zoo. A Zoo je hra, kde sa počítač snaží uhadnúť zviera, na ktoré si ja ako hráč budem myslieť. A on sa to bude snažiť uhadnúť tým, že mi bude klásť otázky, na ktoré sa odpovedá iba áno alebo nie. A tým pádom už tá predstava by mohla byť celkom pekná, lebo ten strom bude že pekný vyhľadávací a bude vyzerať napríklad takto. Čiže mám tu koreňový úzol, ktorý má to 4 nohy a ak to má, tak to bude líška. Ak to nemá, tak je tu ďalšia otázka. Vie plávať? Ak áno, tak to bude kapor, a ak nie, tak to bude holub. A pridávaním ďalších zvierat, to znamená, že za každým potrebujem, keby som tuto dal nejakú ďalšiu otázku, tak, alebo tak pridával ďalšie zviera do tohto tu podstromu, tak v podstate potrebujem mať jednu otázku navyše, aby som rozlíšil zase toho holuba od toho nového zvieraťa. Hej, čiže ten strom vie pekne, krásne rásť.
Samozrejme, aj tu sa dá vyvážiť, že keby išiel, ja neviem, že iba jednou stranou, dajme tomu túto z Mato 4 nohy vie plávať a tak ďalej, takže by sme ho chytili za niektorý iný úzol, čím by sa nám vlastne ako keby tak rozkošatel, ale tým pádom by sme sa vedeli dostať k tomu výsledku výrazne rýchlejšie, ako z otázky Mato 4 nohy. Ale vravím, toto teraz nejdeme riešiť, my sa pozrieme na to, ako takúto, túto dátovú štruktúru zimplementovať, ako teda vytvoriť binárny vyhľadávací strom a ako to celé vlastne spráskať v jazyku C. Takže poďme na to. Tým, čím začneme, bude samozrejme úzol samotný. A v princípe asi netreba veľmi špekulovať o tom, keď sa pozriem na ten úzol, tak obecne bude mať tri položky. Jedno bude mať teda tie dáta, ktorými môže byť otázka alebo odpoveď. A bude mať dve referencie, teda nejaký ten yes a no, ktorý teda bude ukazovať na ďalšie položky. No a samozrejme, keď to bude, ja neviem, že líška, ktorá bude mať síce v dátach uvedenú hodnotu, ale nebude mať teda, že yes, no, tak to znamená, že bude listom. Hej? Čiže ten úplný základ môže vyzerať presne takto, čiže ja toto tu na vykopírujem a môžeme pomaličky začať teda programovať. Hej? Čiže toto bude prvá záležitosť, čiže ja tu vytvorím súbor ZOC, toto tu vložím, túto štruktúru, vytvorím hlavnú funkciu a zatiaľ to len takto vykomplikujem, či je všetko v poriadku. Zatiaľ je výborné. Tak, čiže prvý krok máme za sebou. Pokračujeme druhým krokom, čo vlastne znamená, že vytvorím funkciu, ktorá sa bude volať, že createNode. Čiže to bude funkcia, pomocou ktorej vytvorím nový úzol. Jediný parameter, ktorý bude potrebovať, sú samotné dáta, čiže buď tá otázka, alebo tá odpoveď, pričom už tie referencie na jednotlivých potomkov už pridám podľa potreby. Takže toto vezmem, otvorím si súbor a vytvorím funkciu createNode. Takže toto môžem tu na trošku stiahnuť a poďme na to. Takže jak sa node bude vytvárať? Takže je to štruktúra node, vyhradím miesto pre jeden úzol o veľkosti struct node. Do node data napchám teda dáta, ktoré som dostal ako parameter, a node yes a node no budú nulitné. Ako som už spomínal aj minulý týždeň, tie dva riadky nie sú potrebné, pretože calloc zabezpečí to, že on inicializuje tú pamäť rovno hodnotami 0. A 0 v tomto kontexte znamená, alebo teda, že v kontexte referencie znamená referenciu na 0. Takže pokiaľ to tam nedám, bude to v poriadku, ale explicitne, aby sme videli, že naozaj to je nulitné, alebo teda, aby sme na nič nezabudli, momentálne to tam nechám. Takže make zo, control reaches, aha, jasné, ja som nič nevrátil nakoniec, takže return node. Takže momentálne by to možno aj mohlo byť, aj to je. Super, takže máme teda že začiatok, no a momentálne skúsime ten strom inicializovať. Takže skúsime vytvoriť presne takto vyzerajúci strom, ktorý bude obsahovať takto pospájané teda uzly. Takže poďme na to. Ja tu teda vytvorím nejaký rootovský úzol, teda vlastne ten úplne, že prvý to bude ten koreň. No a teraz poďme urobiť samotnú inicializáciu. Takže rootovským úzlom, alebo teda tam, kde bude ukazovať ten root, tam, odkiaľ sa vlastne tá hra celá bude začínať, bude práve otázka, má to 4 nohy. Takže vytvorím úzol, kde hodím otázku, má to 4 nohy. Tak, teraz poviem, že v prípade, že to bude, že yes, tak vytvorím na tejto strane úzol líška. V prípade, že to bude no, tak vytvorím ďalšiu otázku, či vie plávať. Create node, vie plávať. No a teraz to príde, čiže root je tu, ak sa chcem dostať na úzol vie plávať, musím prejsť cez referenciu no. A teraz z tohto úzla, keď sa chcem dostať teda na úzol s názvom, alebo tak, ktorý nesie list kapor, tak musím prejsť cez vetvu yes.
Takže create node, tak tuto bude kapor. A podobným spôsobom teda prejdem z rootu cez node na holuba. Root, node, node sa rovná uzol, holub. Tak. Inicializoval som strom. Čo momentálne to vyzerá celkom jednoducho, samozrejme nie je to úplne optimálny spôsob, keď ten strom bude mať hĺbku 100 alebo nejaké že veľmi vysoké čísla. Momentálne ale je dosť dôležité, aby sme si uvedomovali, ako sa medzi tými jednotlivými uzlami dá navigovať. Takže toto sme spravili, ja to skúsim cvične preložiť, či som sa nedopustil nejakej chyby. Vyzerá to tak, že nedopustil, takže môžeme ísť ďalej a môžeme začať hrať tú hru. Tak, v prvom priblížení urobíme vlastne niečo také, že vlastne budem klásť hráčovi postupne otázky, alebo teda budem prechádzať jednotlivými uzlami, budem vypisovať dáta, načítam od hráča teda odpoveď, on mi povie, že či yes, no, aby som vedel, že ktorým smerom sa mám pohnúť ďalej, a až kým ma nepošle z toho listu na nejaký yes, no, ktorý je 0, vtedy sa tá hra skončí. Takže urobím len taký ten jednoduchý prechod celým stromom. Takže poďme na to. Ja si tu teda vytvorím nejakú pomocnú premenu, ktorá bude ukazovať na root. Čiže to je v prípade, root nesmiem stratiť. Hej, že keby som tu robil, ja neviem, viac kôl tej hry, tak ten root drží informáciu o tom, kde sa celá tá hra začína. Tak, budem očakávať nejaké jednopísmenkové odpovede, čiže poviem si, že v prípade, že hráč zadal Ačko, znamená to áno, a v prípade, že zadal čokoľvek iné, tak to bude znamenať nie. Hej, čiže tak veľmi, veľmi jednoduché zatiaľ. No a hovorili sme o tom, že ten pointer musí byť rozličný, ako je 0. Takže hrám dovtedy, kým ho nepošlem do 0. Takže vypíšem content, prečítam teda z toho pointeru data a teraz sa budem pýtať na odpoveď od hráča. Čiže prečítam percento C. A môžete si všimnúť, že dal som tu na medzeru percento C, čo mi vlastne zabezpečí to, že nebude sa trápiť s novým riadkom. Hej, čiže ak to poznáte ten problém, tak viete, že buď sa v tom prípade robí nejaký gethard, ktorý začne načítavať až do nového riadku, proste nájdem ten symbol a tam skončím. Týmto spôsobom vlastne ten problém vyriešim. No a teraz sa budem pýtať, že ak answer sa rovná A, tak v tom prípade pointer sa rovná pointer yes. Čiže posunie sa na úzol, ktorý je že kladnou odpoveďou. V opačnom prípade pointer sa rovná pointer no. No a to je vlastne všetko. Zatiaľ. Čiže vytiahol som, ešte raz hodnotím, vytiahol som roota do premenej pointer, premena pre uchovanie odpovede, a teraz pokiaľ ten pointer bude rozličný od 0, čiže pokiaľ stále bude ukazovať na úzol, ktorý v sebe nesie nejaké dáta, tak ja tie dáta najprv vypíšem, prečítam od hráča odpoveď a potom tú odpoveď vyhodnotím. A pokiaľ ten hráč napísal odpoveď A, tak sa rozhodnem, alebo ten pointer nastavím na úzol, na ktorý ukazuje ten aktuálny pointer cez vetu alebo cez odkaz yes. V prípade, že zadal nejakú inú hodnotu ako A, tak sa pozriem, alebo teda, že nastavím ho, posuniem ho na úzol, na ktorý sa dostane cez vetu no. Hej, takže keď pointer ukazuje na má to 4 nohy a ja napíšem Ačko, tak pointer bude ukazovať na líšku. No, a pokiaľ všetko funguje ako má, tak to makenem, pustím a idem. Má to 4 nohy? Áno. Líška? Áno. Teraz sa dostal na 0, pretože líška yes je 0. A teraz môžeme ísť opačnou stranou. Nie, vie plávať. Nie, holub. Nie, takže no, za holubom už nič nie je. A ešte môžeme vyskúšať tú jednu vetvu. Vie plávať? Áno, kapor. Aha, kapor T. Takže to ešte opravím v kóde. Ale prešli sme celým zoznamom. Takže výborne. No. A teraz urobíme nejakú malú modifikáciu toho celého a v princípe zabezpečíme, že keď dojde vlastne sem, budeme prechádzať tým stromom, pokiaľ ten úzol, na ktorom sa nachádzam, bude úzlom, hej, a nebude listom.
To zistíme podľa toho, že či node yes a zároveň aj node null sú nulitné. Hej? Čiže vtedy budem vedieť, že áno, toto je list. Lebo keby obsahoval buď yes alebo no, tak to znamená, že je len nejaký prechodový úzol. Takže ja si za týmto účelom vytvorím nejakú pomocnú funkciu, ktorá bude vrácať len hodnotu bool a bude sa volať isLeave. Čiže či je alebo nie je, nie je listom. Parametrom bude úzol, na ktorý sa chcem pýtať a ja vlastne iba vrátim to, že či node yes sa rovná 0 a zároveň musí platiť, že aj node no sa rovná 0. Čiže v tomto prípade mi vráti, že true, že áno, keď aj jeden aj druhý je 0, tak je to leave. Aby mi to zafungovalo, tak ešte pripojím štandardnú knižnicu stdbool. Tak, mám. A teraz upravím celý ten kód na základe tejto tuná modifikácie a teda budem sa pýtať, že pokiaľ ten isLeave node, čiže pokiaľ to není úzol, tak choď. isLeave, nie, node pointer, pardon. Tak, čiže momentálne, ak to spustím, tak vlastne má to 4 mily, ja mu poviem, že yes. Vie to plávať yes, tu som skončil. Keď tu dám no, aha, tu je nejaká zrada. Tu je nejaká zrada, mal tam skončiť s líškou. No, takže niečo som pokašľal. Takže let's play isLeave pointer. Pointer yes, pointer no. Node yes, node no. To vyzerá celkom dobré. Ak to není pointer, toto, tuto. No a čože sa mi páči? Zoe aktuálne. Jaj, hlava hlúpa. Ja som zadával y, takže keď má 4 nohy, tak by to mala byť líška, skončilo. Takže dobre to je, keď nemá 4 nohy, vie plávať holub, hej? Alebo teda má to 4 nohy, nemá, vie to plávať, áno, kapor. Takže tu som skončil. Čiže v tej hre som došiel do stavu, že v tomto momente mám k dispozícii vlastne, alebo teda som už na koncovom liste, kde sa nachádzajú zvieratá. Takže skúsim ošetriť momentálne to zviera, takže budem sa pýtať, že print f je to a názov toho zvieraťa? Čiže to znamená, že pointer data sa už nachádza zviera. No a jasné, odčítam odpoveď, čiže percento C, napchám to do answeru. No a teraz vyhodnotím na základe toho, že ak answer sa rovná áno, pardon, áno, tak vypíšem, že printf, tá ja som teda genius. V opačnom prípade else printf, tá ja som teda riadna šunka. Trošku sebereflexie v inteligentnom počítači. Takže poďme, zamakám, spustím. Tak, má to 4 nohy? Áno. Je to líška? Nie. Tak, ja som teda riadna šunka. Skúsime, pardon, znova. Má to 4 nohy? Nemá. Vie plávať? Nevie. Je to holub? Áno. Tak, ja som teda genius. Takže paráda. Vyzerá to, že pomerne veľmi svižne a rýchlo sme to vyriešili. Čiže celý kód má 61 riadkov. Zadefinovali sme štruktúru, jednu funkciu a tento cyklus vlastne vyriešil celý ten problém a máme jednoduchú implementáciu binárneho vyhľadávacieho stromu. Hej, čiže ktorá implementuje hru Zoo. Jasné, tá hra sa dá rozšíriť ďalej, čiže teraz v tomto momente, keby, ja neviem, že neuhádol, aké to je zviera, opýta sa ma, že čo to je za zviera, ja mu napíšem rozlišujúcu otázku a on ho pekne zaradí do toho stromu. Hej, a tým pádom ten strom vie rásť a tým pádom vie byť schopnejší a schopnejší v rozpoznávaní tých zvierat. Samozrejme pre nejakých podrazákov, hej, môžeme pridať ešte aj kontrolu toho, že ak náhodou on mi napíše zviera, ktoré tam už niekde v tom strome je a on na to príde, tak vie vlastne vyhľadať potom spätne, že v ktorej otázke ja som ako hráč zaklamal, hej, že som povedal zle, lebo on je už naučený ísť iným smerom.
ale to teraz nemusíme riešiť. My sa poďme pozrieť na trošku inú vec. Totižto, ten výsledok síce funguje, ale to jeho prevedenie nie je úplne najlepšie. Totižto, to čo robíme nie až tak úplne dobre je, že máme len jednu štruktúru, ktorá reprezentuje úzol. Pričom v tej hre sa nachádzajú, už vidíme, dva typy úzlov. A my vlastne tie dva pcháme do toho jedného a tvárime sa, že je všetko v poriadku, lebo vieme podľa niektorých nejakých vlastností rozpoznať, že v prípade, že nemá žiadny tento, tá líška, žiadny yes ani no referenciu, tak vlastne je to leave. Hej? Čiže OK, ale to nie je veľmi dobré. No, my by sme potrebovali trošku upraviť ten kód a vlastne vyrobiť ako keby, že nejaké dva typy uzlov alebo tá dva typy informácií, kde v jednom prípade budeme hovoriť o tom, že OK, toto je otázka a v druhom, že toto je ten leaf, toto je odpoveď alebo ten animal. A obecne by vlastne stačilo, že takto ako to my tu máme, tak tento node je vlastne question. Hej, že toto je to, čo už poznáme, lebo naozaj tie dáta nie sú dátami, ale sú otázkou. Question. A ako odpoveď by vlastne stačilo niečo, čo by sa volalo, že animal. Hej, lebo tam v princípe nepotrebujem, že nič viac. Ale keby som to dal do štruktúry, tak by som mohla volať, že structure animal, alebo teda structure answer. A držala by iba jeden prvok, hej, čo zase nie je úplne nutné, aby to teda štruktúra bola. Otázkou ale je, ako postupovať, alebo teda, že čo urobiť, čo použiť, aby sme vlastne ten program urobili elegantnejší, lebo momentálne akože je to celkom v pohode. Sú tam len dva typy informácií, ktoré sa v tom strome môžu nachádzať. Ale ten strom obecne môže mať ako keby že ľubovoľné množstvo rozličných typov. Alebo v princípe aj zoznam spájaný obecne. A my sme sa bavili minulý týždeň len nad takým jednoduchým zoznamom, ktorý držal že len jedno číslo. Ale keď robíme, ja neviem, počítačovú hru, alebo teda tá hra nech sú rovno, že battleships, že lodičky, tak tie typy lodí, ktoré sa tam vo vnútri môžu nachádzať, môžu byť, že rozličné. Hej, alebo keby som už len robil, ja neviem, Command & Conquer, takého Red Alerta, tak a mal zoznam, že tu v tomto zozname sa nachádzajú všetky jednotky, ktoré sú na bojovom poli alebo na mape, by to znamenalo, že tam je tank, že tam je vojak, je tam táňa, je tam budova vyrábajúca tanky a tak ďalej a tak ďalej. A to sú už výrazne, výrazne iné typy objektov. Takže momentálne otázka znie, že ako vyriešime tento zapeklitý problém, že ten strom bude zvládať viacero typov uzlov alebo objektov, ktoré sa v ňom môžu nachádzať. No a odpoveďou obecne je Union, alebo teda, že Únia. A jedna z definícií ukradnutá z Tutorials Pointu, ktorá je taká celkom masakrálna, je, že Union je špeciálny dátový typ v jazyku C. Aha, dobre, takže tu bude samostatné kľúčové slovo, ktoré umožňuje uložiť rozličné dátové typy na rovnakom mieste v pamäti. Hej, čiže voľný preklad, čiže je to špeciálny údajový typ, ktorý umožňuje ukladať rozličné údajové typy na rovnakom mieste v pamäti. No a toto už znie tak kadejako. No a you can define a union with many members, čiže viem zadefinovať úniu s viacerými členmi, čo vlastne trošku pripomína štruktúru. But only one member can contain a value at any given time. Ale iba jeden člen môže obsahovať hodnotu v ľubovoľnom čase, hej? A unions provide an efficient way of using the same memory allocation for multiple purposes. Dobre, to už je len reklama. Hej? Ale to podstatné je špeciálny údajový typ, ktorý umožňuje ukladať rozličné dátové typy na rovnaké miesto v pamäti. Hej? A pričom môže mať teda, že ľubovoľný počet členov, ale v aktuálnom čase, alebo teda, že naraz, viem pristupovať iba k jednému. No, znie to trošku magicky, ale ukážeme si, ako to pracuje. A keď budete pozerať aj nejaké že tutoriály, videá, ktoré hovoria o tom, že jak sa s tým uniónom pracuje, tak väčšinou ukazujú také, z môjho pohľadu, také tie ríze killer example, ktoré v živote nepoužijete, bo ukazujú, že tuto uložím integer a tuto float a tuto char, ale tak sa pozrieme, že na niečo zrozumiteľnejšie. A začneme s tým, a ten príklad ukážem na reprezentácii IP adresy. Nebudeme sa baviť o tom, že na čo sa používa IP adresa, ale obecne vieme, že tá IP adresa sa skladá zo 4 oktetov,
Hej, čiže prvý, druhý, tretí, štvrtý. Keď to zapisujeme ako reťazec, tak jednotlivé oktety oddelujeme teda bodkami. Bitová reprezentácia nás až tak nezaujíma. Vieme, že jeden oktet má 8 bitov, čo v súčte znamená, že v pamäti toto zaberie 32 bitov, čo sú teda 4 bajty. No, a teraz, to čo je zaujímavé, keď budem pracovať s pingom, tak ping samotný rozpoznáva ako keby, že viacero spôsobov zápisu tej istej informácie. Takže ja vám to ukážem, čiže pingnem 127.0.0.1, čiže localhost, hej, pre fajnšmekrov, takže babi švíci. No, ale ja to viem zapísať aj napríklad takýmto spôsobom, alebo takouto formou. Toto je teda že nejaký že 16-kový zápis, čiže on si to vlastne že pekne sám transformuje a tuto vidno, že je to 127.0.0.1. Rovnako viem pristupovať ku tomu aj pomocou nejakého že osmičkového zápisu, hej, čo je stále ten istý ping, len iným spôsobom mu tie dáta zadám. Hej, čiže stále 127.0.0.1. Po prípade, bavili sme sa o tom, že vlastne tie 4 oktety sú vo veľkosti 4 bajtov, to znamená dokopy 32 bitov, 32 bitov, čo je vlastne, keď to prevediem, jedno takéto číslo. Hej. Takže keď to teraz pingnem týmto spôsobom, tak vlastne pekne, to sú tie 4 bajty, je to 127.0.0.1. A to, že či to už použijem na to nejaký hexazápis alebo oktálový zápis, osmičkový, tak to už je jedno. Hej. Čiže stále ten ping to zvláda previesť na tú správnu podobu, ktorú on potrebuje na to, aby pingol tú druhú stranu. Ani raz sme nepoužili vlastne, teda neporušili, že čo to vlastne IP adresa je, len sme zmenili spôsob zápisu. A častokrát sa aj v tej informatike stretávate s tým, že máte ako keby jeden typ záznamu a vy ho potrebujete nejakým spôsobom, že konvertovať na niečo iné. To príkladom napríklad bolo, že keď ste robili s BMPčkami, tak tam to bola práca s malým a veľkým endianom. Že keď ste zisťovali, že typ toho BMPčka, tie dve kľúčové, teda dve písmenka na začiatku, to ste prišli na to, že oni sú vlastne že prehodené, lebo to záleží od architektúry. Hej. No, ale poďme teraz my ďalej a poďme sa pozrieť na to, že ako vlastne toto by sa dalo reprezentovať v tom C-čku. Takže, ak by sme chceli tú IP adresu reprezentovať, tak ja by som si zobral, dajme tomu, že tento decimál, skopírujem ho a poviem, že to je vlastne, pardon, uint 32 podtrhnítko T, a že je to vlastne tá IPv4 adresa a IPv4 adresa sa rovná vlastne toto tu. Hej, ešte inkludnem std.int.h, aby mi to tie typy poznalo a jasné, ešte mi tu treba dať niečo takéto, hej, aby mi to poznalo. Čiže tuto asi není žiadny problém, hej, že obecne by to vyzeralo, že presne takto. Len nejaký integer. Keby som to chcel reprezentovať pomocou štruktúry, tak tá štruktúra by mohla vyzerať napríklad takto. Hej, čiže už vieme, že každý jeden ten uint 8t, každý jeden ten oktet vlastne je jedno 8-bitové číslo, takže 4 dokopy by vyzerali takto. Hej, čiže mám štruktúru, ktorá bude uchovávať tú informáciu o tej IP adrese v podobe štrukturovaného typu, kde každý jeden člen ABCD je vlastne 8-bitové číslo. Čiže takto by to mohlo vyzerať. A potom, keby som s tým chcel pracovať, tak by som tu naurobil nejaký že struct IPv4, nie je to IPv4, no jasné, tým pádom toto mi tu presne fungovať. A sa rovná, a pekne napíšem, že bodka A sa rovná 127, čiarka bodka B sa rovná 0, bodka C sa rovná 0 a bodka D sa rovná 1. Hej, a tým pádom som zreprezentoval IPv4 adresu. Ale toto isté rovnako viem urobiť aj pomocou napríklad takéhoto zápisu, že to bude, že od T, T, S a že budú 4. Hej, takže urobím, že jednorozmerné pole 8-bitových integerov beznamienkových a budú vyzerať takto. Hej. Čiže to je stále vlastne reprezentácia toho istého údaja. Stále sa snažím reprezentovať IPv adresu, ale rozličnými spôsobmi. Zatiaľ vzhľadom na to, čo vieme.
No a teraz dochádza k tomu momentu, že poďme sa pozrieť na tú úniu. Tá únia totižto, alebo tá použitím únie, viem k tej IPv4 adrese pristupovať všetkými týmito spôsobmi, 1, 2, 3, 3 spôsobmi naraz. Hej? A to je zase vzhľadom na definíciu. Definícia hovorí, že umožňuje store different data types in the same memory location. Hej? Alebo že tu má many members. Takže ak sa budem pozerať na to, že tam je nejaký člen, ktorý je číslom, druhý, ktorý je, že 4 oktety ako jednorozmerné pole, a potom tam mám nejakú že štruktúru, to všetko môže byť súčasťou tej únie. No a ja túto úniu pomaličky vytvorím a potom sa pozrieme na to, že čo z toho vlastne celého vypadne. Čiže na vytvorenie únie budem používať kľúčové slovíčko union. Ten union má názov, čiže bude sa volať IP. A teraz to takto posuniem a môžem začať robiť, alebo teda, že začnem kradnúť tieto veci, ktoré tu na mám. Čiže jedným z nich, z prvkov alebo z členov, bude number. Hej? Takže budem pristúpať k tej IPčke ako ku číslu. Druhý spôsob bude tento tuto. Teda vystrihnem to rovno. Dám to takto S-octets, alebo S-array by to mohlo byť také presvedčivejšie. Toto tu našupnem naspäť, zakomentujem. Alebo to môže byť posledná teda, že štruktúra. Ukradnem jej akurát názov a nazvem to, že S-struct. Hej. A je to tu. No. Dobre. Tu si môžete všimnúť, že túto štruktúru, tá štruktúra nemá názov. A v princípe to je celkom v poriadku, lebo v rámci tej únie ja som teraz vlastne vytvoril nejakú takú že anonymnú štruktúru a v princípe by tento zápis sa dal interpretovať podobne ako že struct nejaký názov S-struct. Čiže členom tej únie bude premena, alebo teda bude človek, ktorý sa nazýva S-struct. Ale to, čo je pred ním ako typ, ma teda že extra explicitne nezaujíma. Hej? Čiže to je úplne v poriadku. Podobne by som mohol vlastne vytvoriť aj totálne anonymnú úniu, hej, ktorá by vyzerala vlastne takýmto spôsobom a síce, že je to štruktúra, ktorá nemá ani nazvaného člena a ktorá ani ten názov štruktúry tu na nie je. A ono to vlastne, toto bodku čiarka chýba, a ono vlastne v tomto momente by som vedel ku tej únii pristupovať rovno ku týmto členom tej štruktúry, či by to bolo, že IP.A, IP.B a tak ďalej a tak ďalej. Hej, ale ja tu pre tú zrozumiteľnosť alebo pre tú explicitnosť použijem vlastne názov toho člena, že sa bude volať S-struct. No a teraz, ako to bude vyzerať v praxi? Ja tu teda vytvorím, že union IP, že nech je IP. A teraz poviem, odkomentujem toto, že IP.S number sa rovná toto číslo. Čiže vlastne momentálne som zadefinoval, ale teda, že nastavil jedného člena tej únie na hodnotu. Hej, to je vlastne tento tu člen. No a teraz ho skúsim vypísať, takže poďme na to, že printf, čiže S number, že je %d lomitko n a to bude, že IP.sNumber. Takže momentálne asi nič mimoriadne, ja mám, zamakám, pozriem sa na to a printf std mi tu chýba. Make IP výborne, pustím to a je to úplne v pohode. Hej. Čiže zatiaľ nič mimoriadne sa nestalo. Vložil som číslo, dostal som naspäť číslo. Ale poďme sa pozrieť ďalej. Keby som sa na to pozeral, že ako na tie oktety, tak by to mohlo byť o čosi zaujímavejšie, lebo viem tu na teda hovoriť, že jeden bude, druhý bude, tretí bude, štvrtý bude. A teraz poďme to vypísať, že S octets a vypíšem teda, že tretí, IPS octets druhý, IPS octets prvý a IPS octets nultý. Takže aj napriek tomu, že som zatiaľ nastavil iba number, tak sa pozrieme, čo mi to vypíše momentálne. Takže make IP, púšťam IP a je to tu. Čiže
nejaký wow efekt by sa mohol teraz dostaviť, že aj napriek tomu, že som zatiaľ nastavoval iba ten number, mám k dispozícii aj tieto tu octety. Pozriem sa ešte na posledný spôsob, a to bola tá štruktúra. A to bol sstruct.d. Hop. sstruct.c a sstruct.b a nakoniec sstruct.a. Pozriem, že tam mi ušli sk, čiže sstruct. Dobre. Make IP, púšťam IP a je to vlastne to isté. No akurát v opačnom poradí niečo som tu na po toto pomiešal. Aha, takže toto by tu malo byť takto, či Ačko, Bčko, Cčko a Dčko, hop. Či make IP. Púšťam a je tam. No, takže aj napriek tomu, že ja som vlastne nastavil iba number, mám k dispozícii všetko ostatné. No a skúsme teraz. Ja tu skúsim nastaviť, že IPS octets 0 sa rovná, ktorý tu má byť 0,127, hej? A teraz toto tu postupne nastavím, hop, trikrát pastnem, 1, 2, 3, 0, 0, nie, toto mala byť jednotka a toto mala byť 127. Takže poďme na to, make IP, púšťam IP a je to tu. Čiže ja som si nastavil momentálne oktety a mám už k dispozícii aj number a mám k dispozícii aj štruktúru. Hej, a zase obdobne, keď zakomentujem toto a začnem tu nastavať IPS struct a nastavím teda, že Ačko, že je 127 a Dčko bude 1 a toto bude 0 a aj toto bude 0. Make IP, púšťam IP, tak výsledok je stále ten istý. No, a otázkou je, že ako je to možné. No a na to, aby sme zodpovedali otázku, tak sa pozrieme na pár vecí. Prvou z nich bude, že vlastne koľko ten Union, koľko tá Únia zabera v pamäti. Takže printf size is ld size of Union IP. Keby sme boli teraz v prednáškarni, tak dávam hlasovať, alebo že pýtam sa, že čo myslíte, koľko tá únia zabera v pamäti miesta. Lebo zase, aby sme sa babrali, alebo teda bavili v súvislosti so štruktúrami, tak vieme, že uint 32 sú 4 bajty. Keby sme sa tu bavili o oktetoch, tak sú to 4 oktety po 8 bajtov, po 8 bitov, pardon, tak je to... sú to 4 bajty. Hej, a túto tá štruktúra, vlastne každý jeden má 1 bajt, takže 1 1 1 1, takže dokopy, ak by tá nebola únia, ale bola by to štruktúra, tak vlastne by zaberala dokopy 12 bajtov. Otázkou je, koľko bajtov to zaberá ako únia. Čiže make IP, púšťam IP a size je 4. Tak, a zase sa trošku vrátim ku tej definícii, pretože definícia hovorí, že allows to store different data type in the same memory location. No, a čo táto definícia hovorí v praxi, tak si ukážeme na tomto obrázku. Vieme, že keď sme pracovali so štruktúrou, tak jednotliví jej členovia boli uložení v pamäti pekne sekvenčne za sebou. Hej, čiže jeden vedľa druhého, podľa toho, koľko miesta potreboval, toľko dostal, plus hovorili sme o tom, že je tam nejaké že zárovnanie, aby to v pamäti pekne sedelo. Tu je ale situácia iná v tom unióne, pretože všetky tie prvky, ktoré sa v tom unióne nachádzajú, začínajú od rovnakej adresy. Hej, to znamená, že ak toto je tá počiatočná adresa, tak tu sa nachádza od tej adresy uložený S-number, čiže ten 32-bitový integer. Podobne sa tu nachádzajú oktety, hej, čiže ten 0, 1, 2, 3 a podobne sa tu nachádza aj štruktúra jednotlivé jeho prvky. Mali sme momentálne šťastie,
Pretože v tejto situácii, ako number má 4 bajty, ako tieto 4 oktety, alebo to jednorozmerné pole 4 oktetov, kde jeden oktet zabera 8 bitov, čo znamená 1 bajt, tak toto tu nám zabera v pamäti tiež 4 bajty. A podobne je na tom aj tá štruktúra, každý jeden jej člen je 8 bitový, čiže 1 bajt, takže 4 členovia 4 bajty. Takže únia umožňuje to, že vlastne vytvorí v pamäti miesto dostatočne dlhé na to, aby sa tam umiestnili všetci členovia tej únie. Momentálne to znamená, že to bude vždycky 4, ale keby sme mali rozlične veľké tie údajové typy, tak vezme ten najväčší z nich a tak nastaví tú veľkosť. Pretože potrebuje, aby do tej únie alebo do tej pamäte vošiel každý jeden ten typ. Takže bude mať veľkosť toho najväčšieho. Tak, a teraz už je to len otázka toho, že akým spôsobom ja budem z tej adresy tie dáta čítať. Ak je to S-number, tak dostanem niečo takéto. Ak je to ako oktety, tak dostanem tie jednotlivé oktety takým spôsobom. Ak je to ako štruktúra, tak v princípe je to podobný prípad ako s oktetmi, dostanem takýto údaj vonku. Takže to je ono, alebo teda takto funguje únia. Veľmi šikovná záležitosť, len zase treba si uvedomiť, že kedy je ten správny moment ju použiť. Hej? Tak, no. A poďme sa teda vrátiť naspäť do toho zoo a skúsime urobiť úniu, ktorá nám teda že pomôže vyriešiť náš problém. Hej? Čiže bavili sme sa presne o tom, že bude to, nebude to teraz už štruktúra, bude to únia a tá únia bude mať v princípe dva typy, hej? Uchovávať v sebe. Jedným bude teda char animal, čo bude vlastne to zviera ako odpoveď alebo list toho stromu. A v druhom prípade to bude štruktúra, ktorá bude mať teda že otázku, referenciu na áno, referenciu na nie a túto nejako že skončí. Hej? Takže toto tu nabijem vystrihnúť. Parádička. No a jasné, aha, toto nie je už štruktúra, ale to referencia na ďalší union node. Hej? Union. Tak, sedí. Teraz už to je dobré. Nemusíme si všímať, teda, že zvyšok nesedí, ale je tu jeden podstatný veľký problém. Jasné, tu by sa dalo ešte pýtať, že aké to bude mať vo výsledku veľkosť táto únia. Zase, ak začneme rátať, že tento tu na char je vlastne pointer obecne, tak má 8 bajtov. A teraz táto štruktúra vo vnútri ako druhý člen má teda, že toto má 8, toto má ďalších 8, toto má ďalších 8, čiže size of union node by mal mať pravdepodobne teraz 24 bajtov, pardon. Tak, no, ale máme tu zásadný problém a tým je momentálne to, že vlastne ja mám binárny vyhľadávací strom, ktorý sa skladá z úzlov. Už sme si identifikovali problém, že vlastne tie úzly sú vlastne dva typy. Vytvorili sme kvôli tomu union, ale teraz, ako ja budem vedieť, že o aký typ úzla sa jedná? Lebo viete, ako v pamäti všetky tie dáta budú z jedného miesta, ale ja potrebujem predtým, ako k tým dátam začnem pristupovať, vyriešiť to, že či mám položiť otázku, alebo mám riešiť už odpoveď. Lebo to sa v tej únii momentálne nenachádza. No, a máme ďalší problém. Zase, aby sme vyriešili tento problém, tak použijeme tzv. Že polymorfický union. A polymorfik je slovo, ktoré v jazyku C síce, alebo teda do jazyka C veľmi nepatrí, ale už súvisí s objektovým programovaním, pretože to je jedna z základných vlastností objektového programovania a to, že vlastne ako keby jeden objekt sa mohol tváriť ako aj iné objekty. A v princípe, o čo ide, tak tu je taká tá ukážka, že mám nejaký že typ spojenia a v závislosti od toho, čo mám, tak to môže byť najmä tomu, že pevné spojenie, môže to byť nejaké že USB-čkové spojenie, alebo to môže byť nejaké virtuálne spojenie, tak použijem ten objekt, ktorý potrebujem. Čiže je to v podstate niečo podobné, že ja urobím úniu, ktorá bude mať troch členov a v závislosti od toho, aký typ spojenia sa bude jednať, tak použijem buď toto, alebo objekt networku, USB-čka alebo virtual connection. No. Ale ako to vyzerá v praxi v tom unióne? A ja ukážem teraz príklad, ktorý je síce trošku taký, že rozsiahlejší, ale pekne zodpovedá tomu, že ako tieto veci fungujú. Alebo teda, ako funguje aj ten polymorfický unión.
A ten Unión sa skladá vlastne z dvoch častí. Teda vlastne hneď prvá vec je, že už to vo výsledku nebude Unión, ale bude to štruktúra. A tá štruktúra bude mať dva členy. Jeden, ktorý sa bude označovať ako typ. A ten bude hovoriť o tom, akého typu je vlastne ten Unión pod ním. Čiže keď sa vrátim k tomuto obrázku predtým, tak budem tam mať Unión, ktorý bude mať tri prvky, čiže je buď network USB alebo virtual connection, a plus bude tu v tej štruktúre premenná type, alebo teda člen type, ktorý vlastne bude hovoriť o tom, že akého typu je ten člen v tej únii, aby som vedel potom už ku nemu pekne pristúpiť. No, a tu ešte rovno ukážka, že ten typ je vlastne nejaký enumeračný typ, sú tu vymenované hodnoty. A teraz zase, keď sa nad tým zamyslíte, tak toto tuná je vlastne štruktúra, alebo ten polymorfický unión, ktorý sa snaží reprezentovať rozličné typy udalostí vstupných zariadení v operačnom systéme. Hej? Vstupné zariadenie teda, že myš je klávesnica, a v závislosti od toho, ku akému typu udalosti došlo, tak tu nejaké sú, či je tu nejaký, že key pressed, key released, čiže to sa týka klávesnice, a potom tu je mouse pressed, mouse moved a mouse released, takže to sa už týka myši. A on pokiaľ vytvára nejaký, že zoznam, kde tieto udalosti teda dáva, tak každá tá udalosť, alebo tá v závislosti od toho, že či je to práca s klávesnicou alebo s myšou, tak budú tie informácie o tej udalosti aj vyzerať. Keď je to klávesnica, tak bude vám zaujímať akurát, že aký kláves bol stlačený alebo uvoľnený. A v prípade, že je to zase myš, tak ma bude zaujímať, že na ktorej pozícii a ktoré tlačítko bolo buď stlačené alebo uvoľnené, alebo na ktorú pozíciu si sa vlastne pohol. Tak, čiže toto je celý ten zámer, čiže ten polymorfický unión, ako som hovoril, v konečnom dôsledku štruktúra, a skladá sa z dvoch častí, hej? Takže skladá sa z typu, čo je obyčajne nejaký enumeračný typ, a skladá sa z únie, kde sa už tí členovia vlastne vo výsledku teda, že nachádzajú. No, takže ja teraz potrebujem urobiť už iba jednu vec, a to je, že s týmito znalosťami teda vojsť do kódu a už to len upraviť. Hej? Takže ja teda už viem, že toto už nebude únia, bude to štruktúra. Hoppa. Predtým ešte zadefinujem nejaký enumeračný typ, čo bude reprezentovať node type, a ten môže byť, že buď animal alebo question. Samozrejme viem ho zadefinovať rovno aj sem, ale ja ho vytiahnem takto vonku aj kvôli čitateľnosti, aj kvôli tomu, že budem potom neskôr ešte tie veci používať, ale môžeme to tam teda že napasovať. Čiže poviem tu, že to je enum node type a že to bude že type, a teraz v závislosti od toho, akého to bude typu, tak tu vytvorím unión, ktoré bude mať dve položky, a v princípe to bude ten animal, a to bude štruktúra, v ktorej sa bude nachádzať question a odkaz na vetvu áno a vetvu nie. Tak, savenem zatiaľ. Aha, dobre, už toto nebude unión, už to bude struct node zase naspäť, a toto bude tiež struct node. Takže potiaľ to dobre. No a poďme teraz ku tomuto tu, a v princípe zmení sa mi tu aj charakter, hej, lebo už nebudem vytvárať iba jeden typ uzla, ale už budem vytvárať dva typy uzlov. Takže tuto vymením toto, že nech to je, že je question. Toto nech je tiež question. Takže zalokujem, tu ten question napchám. Nebude to data, ale bude to teraz v tomto prípade question. A ešte poviem, že ten node type sa rovná question. Čiže savenem, toto vyzerá byť v poriadku. A teraz druhú funkciu, ktorú urobím, bude, že create animal. Čiže char animal dostane ako parameter. Potiaľ to urobím alokáciu, čiže toto bude vlastne, že je hodne spoločné. Čiže zalokujem, toto bude animal. Toto už nebude oni, ale to bude animal. Aj toto bude animal. Neriešim tu žiadny yes, no. Tu už len vraciam uzol, ktorý som vytvoril. Takže mám. No. Tým pádom mi v podstate vypadáva aj táto funkcia. Už ma nezaujíma, hej? Lebo typ uzla viem sa opýtať na node type. Hej? A žiadne takáto kontrola tu nebude. Takže poďme na to. Takže tuto je create question, tuto je create animal, tuto je zase question, tuto je animal a aj tuto bude animal. Savenem.
takže potiaľ to v poriadku, takže hráme. A tu sa budem pýtať, že ak pointer type sa rovná question, tak hrám. Takže nevypisujem data, ale question, opýtam sa na answer, pointer prejde a teraz tu sa už pýtam len na animal. Tak, a vlastne je to všetko. Hej, trošku sa mi zväčšil počet riadkov kódu, ale to je malá daň za to, že vlastne naučil som sa nový mechanizmus a pomerne šikovný mechanizmus. Hej, čiže keď to teraz spustím, zahrám, tak má to 4 nohy, áno, je to líška, áno. Tak ja som genius, nemá plávať, není holub, ja som teda riadna šunka. Toto by som vedel vlastne napchať aj sem, čím by som to tu trošku možno, že ušetril riadok, ale v konečnom dôsledku o nič mimoriadne tu na nejde. Hej, ešte aj v súvislosti s tým, že ako zvyknem mocne písať tie kódy. Má to 4 jasné, je to líška. A zo, nemá, nevie, nie je to holub, je to tu. Tak, to je ono. Takže na dneska je to hotovo. Ukázali sme si teda v rámci tej prednášky zase ďalšie využitie spájaných zoznamov. V princípe ukázal som vám ďalšie možnosti alebo ďalšie modifikácie spájaného zoznamu ako takého. A potom sme sa začali baviť na tému, že vlastne menšou úpravou toho spájaného zoznamu vieme dôjsť ku stromom. A jednu takú tú implementáciu toho stromu, že binary search tree alebo binárny vyhľadávací strom sme si ukázali rovno aj na príklade. A v rámci toho príkladu ešte, aby bol nejaký že mega šupa dobre urobený, tak sme si predstavili aj únie. Hej, pričom tá únia je veľmi špeciálna vec, síce sa veľmi podobá na štruktúru, ale je to aj do značnej miery prehliadaná téma, lebo má veľmi špecifické použitie a umožňuje, teda podobne ako štruktúra, mať viacero členov, pričom v rovnakom mieste v pamäti, čiže ako keby jeden cez druhého. Stále tam je síce jeden údaj, ale je to len otázka, že akým spôsobom ten údaj odtiaľ vytiahnem, poprípade ho tam zapíšem. Hej, lebo o tom už hovoria typy tých údajových členov. A ukázali sme si potom ešte nadstavbu na ten union, takzvaný polymorfický union, pomocou ktorého sme vedeli urobiť, alebo teda, že oddeliť ako keby rozličné typy tých uzlov v tom našom binárnom vyhľadávacom strome a vedieť ich jednoznačne identifikovať pomocou typu. Takže to je na dneska všetko, takže držte sa.